Ahojte! Dnes som tu opäť s mojou sestrou Peťkou a dnes sme si pre vás pripravili možno ani nie žiadne náučné video, ale určite bude zábavné, pretože ideme čo? My trhať obočie. Áno, konečne vytvarujeme obočie a trošku to upravíme, takže poďme na to. Ja nie som žiaden expert, čo sa týka trhania obočia a myslím si, že som niekedy pred 18 rokmi roztrhala kamarátke obočie. To je veľmi dávno. Veľmi dávno, ty si ešte nežila. Dobre. A takže neviem, jak na to. Ale ja keď si trhám obočie, tak stále si najprv nakreslím obočie. Nakreslím si také obočie, ako sa mi páči, ako napríklad teraz. A potom všetko pomimo to vytrhám. Takže... Pokúsime sa použiť túto techniku pri tebe. Dobre. Takže dám ti ceruzku na obočie a ty, áno ty, áno, si nakreslíš obočie. Aké si myslíš, že ti pasuje alebo takto? Najprv jedno, pozrieme sa na to, poupravme a potom nakreslíme druhé a potom budem všetko pomimo toho trhať. Som si v živote nerobila obočie, takže ja neviem, aký tvar má byť OK. A neviem, čo vyzerá. No, je... najprv začni, že odkiaľ chceš, aby ti obočie začínalo, tak si tam nakreslí takú čiarku. Aké ty chceš, každý chce mať iné obočie. Napríklad v Koreji si kreslia rovné väčšinou, hej. Ja som to skúšala a mne to nejde, napríklad mi to nepasuje, takže preto si kreslím takéto. Pretože obočie je dokorigované, teraz je to veľmi silné bod, silné. Ale aby som vedela... Rikuša nám tu... Hej. Dobre. Aby som vedela, ako mám trhať, takže trošku sme tu upravili a hádam, keď to vytrhám a potom sa to odličí, táto vec, tak to bude vyzerať dobre, takže toto je moja najobľúbenejšia pinza, táto už mám roky a táto je najlepšia zo všetkých a neviem kúpiť lepšiu pinzetu, ako je táto, že si ju strážim, lebo táto trhá perfektne, neláme chlopy, lebo niektoré keď chytíš, tak ono ich ako by zlomí v tom mieste. A to je úžasné, to je úžasné. Keď sa mi stráti, zomrie mi život. Takže ideme trhať. Začnem s tým, ktoré mám bližšie pri sebe. Takže dúfam, že nebudeš drama queen. Hej, ja to vydržím. Začnem z hora to menej boli, z dola to boli viac. Takže no, máš tam toho. Máš viac obočia než ja. Ja som si nikto nemusela trhať. Pozri sa, potom keď to odličíme, potom to ešte dokorigujem. Oh, wow. Dobre, dáme si prestávku a potom pojím na druhé. A dám ti, počkaj, tú chladivú guličku. Chladivú guličku. Wow. Ale vieš, keď ty mi to trháš, tak ja cítim, nie že cítim, ale že aj počujem, že ten zvuk, keď mi to trháš. Hej, ja počujem ten zvuk, takže ja počujem, keď trháš naraz veľa. Wow, to je sklenené. Nie, že ti to spadne. To je také tris gulička. Wow. Jedno obočie hotové, ideme druhé. Potom to odličíme, dokorigujem a potom skúsime ťa naučiť, ako si upravovať obočie. Oh, wow. Myslím si, že už je to dovytrhávané, teraz si pôjdeme odličiť to obočie. Uvidíme, ako to vyzerá potom, keď tak ešte dokorigujem a ukážeme, ako potom to obočie upravovať, pretože ona ho má o dosť hustejšie ako ja, nemá ho nejaké mega husté, ale má ho hustejšie, čiže uvidíme. Obočie odličené, čiže takto budeš vyzerať, keď sa ráno zobudíš, si spokojná s tvárom. Vyzerá to lepšie. Výborne. A teraz, keď sa to chceš upraviť a chceš si upraviť to obočie, že trošku, keď sa naličíš, daj si BB cream, daj si napríklad jasinku a blablabla, tak už je obočie. Už je obočie. Už obočie nebudeš preskakovať, lebo už máš upravené. A samozrejme, každý týždeň čo? Dotrhávať. Dotrhávať, áno. Keď začnú ti potom rásť také baby chlopky, stále vytrhávaš, necháš to zarásť. No, čiže
Tebe bude stačiť, keďže máš husejšie ako ja, nejaká taká mikroceruzka a iba podoplňa, kde ti napríklad chýba, keď sa pozrieš do zrkadla. Tak napríklad víš, že tu máš trošku hustejšie, tu máš trošku také vyrače, že ti chýba. Takže takéto mini, len pozrieme, že ktorá farba ti bude lepšie. Takže to je táto. Počkaj, pozriem, koľko z nej ešte ostalo. Je to ešte dosť. Dobre. Čiže teraz ti ju dám a skúsiš si doplniť obočie. Nie, tak nie ako si robila teraz, že vymaľovať, ale iba doplniť tam, kde ti chýba, hej? Že proste také bierne čiarky, aby to nebolo too much, ale doplniť, kde ti niečo chýba, aby si to mala také... Chápeš? Vieš. Okej. Pokúsim sa. Iba podoplňať a už to vyzerá hustejšie. No a potom ďalšia vec je, tým, že máš veľmi dlhé to obočie, tak je halabala, takže tým toho aj trošku zafarbíš a aj ho zafixuješ. Toto nie. Vidíš? Toto nie. To nejde. Tebe toto nie, dobre. Tebe dáme soap brow. Si o tom počula? Mám teraz novinku. A ty si to dávala na toto, svoj story. Aha, od Revolution Soap Styler Plus, pretože tu teraz boli tie svitné a tieto sú už farbené. Hej. A toto bude tebe potom dobré. Ja som to neskúšala, vieš, ja neviem, ako to mám robiť. OK. No, bude sa s tým doma hrať, hej, zistíš ako na to, lebo ja hovorím, ja nemám také husté obočie, čiže ja som to nikde nepoužívala, lebo mne to je zbytočné. No, pozri. Tak jej dáme, už je tu nestojí. To je také uležané. No. Nie, už lepšie. Much, much better. Toto ona bude musieť používať. Toto on sa s tým musí naučiť robiť, tak ale vraj je od Essence, že ešte lepšie toto každý chváli, tak potom ti kúpim ešte to. Najprv sa hraj s týmto, možno zistíš, len ja som boba, hej, lebo ja s tým nerobím, takže treba asi nejakú techniku a kúpim ti toto aj od Essence, to každý vychváľuje, že je perfektné, tak ja toto ti kúpim. Lebo teba asi, ako dám ti aj ceruzku, keby si chcela, počkaj, kde je tá druhá túto, keby si chcela s tým, ale keď sa pozriem na to, keď toto použiješ, to je ti úplne zbytočné, ale dám ti ho aj také. Hej, to druhé, toto. Hej, toto je dobré. To, vyšlo dobre, hey, ale toto nevyšlo. Veľa mydla som tam dala. Musíš sa s tým pohrať a zistiť, lepidlo. Koľko. Lepidlo. A toto nie je až také, nie? Hej, ale toto... To som dala viac. Hej, veľa mydla. No, takže myslím si, že teraz je to určite tip-top. Toto vyšlo s tým soap brow, tá ľavá strana lepšie. Táto nie, ale sa s tým pohraješ, takže toto ti odovzdávam. Čestne ti to odovzdávam. Ešte... Bolestné. Ďakujem. Dudlík. Ja, počkaj, nie je tu už nič také na obočie. Prestane nás svietiť. Dobre, že to nebude na video, ja som nevidieť na hrávke. Nie. Lebo ja som tu tam švícil. Počkaj, na obočie tu už nemám tu, nič. Tu je vidno? Tu, v tejto časti, jak nahrávaš. Áno. To bude vidieť, jak na tú švíciu. Áno. Nevadí. Je teraz ťa počuť, by the way. A však aj tak vystrihnem. Nevystrihnem. Ja, jasne. Taká sa teraz nosí, že tu na, tieto sa akože češu hore. Okay. A tieto oh, potom oh, tak. Čiže si pozrieť nejaké možno tutoriály. Mm-hmm. Nie u mňa, lebo ja také nemám. Potom ty urobíš tutoriál na to. No. To nauč a urobíš tutoriál, ako sa to robí. Ja som expert. A ty o čo? Však budeš. Prestaň, nahrávame! Boha. Sabotáž. Nebo ja také nemám. Choď už preč. Však idem. OK, takže obočie je vytrhané, upravené mydlom, ktoré jej dám a budeš si potom sama upravovať obočie, vytrhávať a si to nejak udržiavať. Mm-hmm. Dúfam, že
Dúfam, že je to dobré. Dúfam, že je to dobré, lebo... Je to dobré, podľa mňa je to dobré. Hej. Takže takto, no. Dobre. Takže dúfam, že sme vás nejak navnadili. Keď ste si ešte nikdy netrhali obočie, tak... Tak. Požiadajte staršiu sestru, no. Alebo kamarátku. Áno. A nebojte sa toho, neboli to až tak. Hej. Prežila si to. Hey. Prežila si to. Mm-hmm. Dobre, takže to bolo takéto oddychové video od nás a my sme radi, že ste s nami boli a my sa s vami čo? Lúčime. Lúčime, áno. Čaute. Čaute.